Tento výcvik odporúčam určite každému, kto sa zaujíma o coaching. Je veľmi fajn vedieť, na čo všetko si ako coachi máme dať pozor. Mám aj oveľa väčšiu takú istotu v tejto práci, v spolupráci s klientmi, nech už prídu s akoukoľvek témou. Získala som súbor krásnych cvičení a techník, ktoré môžem veľmi pekne aplikovať v mojej práci. Veľmi sa mi páči, že tento výcvik bol vedený teoreticky a prakticky. A stali sa z nás kamaráti, priatelia. Po výcviku naozaj cítim v sebe takú istotu, že ten rozhovor dokážem udržať. Nehovoriac o tom, že všetky tie vedomosti zo psychodynamiky, z transakčnej analýzy sú veľmi praktické aj pre osobný život nás ako koučov, rodičov, partnerov. Miška a Silvia nám boli po celú cestu veľkou oporou a vytvorili krásnu atmosféru, vďaka ktorej sme sa všetci kolegovia z kurzu spriatelili a ten kontakt verím, že bude pokračovať ešte dlho po kurze.